prechádzky milujem. Je to možnosť pre mňa dobiť si baterky a nabrať energiu, ktorú potom môžem dávať deťom. Deti mám na domácom vzdelávaní a preto som s nimi takmer celý deň. Tento mesiac som sa rozhodla pre investovanie do opatrovateľky každý deň, aby som sa mohla sústrediť na budovanie svojho projektu. Môj projekt sa volá Zmeni jedno slovo. Je o tom, že ak zmeníš jedno slovo, zmení sa ti to, ako sa pozeráš na veci, robíš iné rozhodnutia a postupne sa ti takto mení celý život. Všetko to začína jedným slovom. Zmena jedného slova, o ktorú som sa chcela podeliť dnes, je, ak si na pochybách, tak choď von, choď sa poprechádzať. V angličtine sa to dokonca rímuje. If in doubt, just go out. Ak ťa bavia takéto zmeny slova, tak ma prosím sleduj, pretože takýchto mám v pláne ešte veľa.